Zdravím vás, tak keď máte takéto tenké polená, ako sú kúrite palivovým drevom a priniesli vám takéto papeke, sa vám s tým nechce po jednom píliť, tak je tu jediná vec, kúpiť si alebo spraviť si takýto stojan. Ukážem to takto na bok, ako to vyzerá zhruba, kde dáte zhruba 2, 4, 6, 8, 10, nejakých 20 polien, dáte pekných 20 polien, to stoja, ja tu mám dva takéto a ide to krásne. Tuto, keď je to takto na takéto 4 jokrovinách, tak fúknete sem, sem a máte tých zhruba 20 do 25 cm polena. Fúknete jeden rez, druhý rez, tretí, tak máte z toho 60-80 polien hneď behom myhnutia oka. A samozrejme s takouto nejakou podobnou pílou. Môže byť aj menšia, ale na toto by som už odporúčal od tých 4 kW a hore nech je píla, lebo predsa, keď sa pozrieme z druhej strany, tak je toho dosť také nahustenie, takže slabú pílu by som na to veľmi neuvažoval dať. Bol takú nejakú silnejšiu profesionálku, aj farmár, no, od tých 4, 3,5 kW a hore. Ja tu mám takúto, talizman huzvarňácky, veľkú túto huzvarnu. Je to presný typ 3120. To tako začnem sem, tak už tam som na konci. A keď ešte, poďme ako máte v kotli, či 25 cm, alebo ako si to posuniete, sem dáte jeden rez, sem alebo sem druhý máte po 33, a keď na polovičku, tak je to 50 na 50. No, respektívne 50, volakolku na 50, na volakolku. Ak vám toto video pomohlo, inšpirovalo, tak ďakujem za pozretie. Dovidenia.